Hajla pre Boha živého, čo dávaj pozor, však toto je dneska už štvrtý. Ale dobre, Míňo, však nerob scéň, veď je to len obyčajný pohár. Tak to teda pr, žiadne poháre v Café Bar Riviera nie sú obyčajné. Tieto 20-ročné poháre písali svoju históriu. Napríklad ten pohár, ktorý si rozbila. A dobre, buď už ticho, Míňo, ma nudíš. Ale nehovor. A odkedy ti vadia minkové príhody? Však doteraz si sa na nich chychúňala ako sprosta. A prečo si ty v poslednom čase taká, jak sa hovorí o ne, nervózna? No však tak som nervózna. Lebo... mne tak chýba sex. Fíha. No. A kedy si akože naposledy mala ten oni, no? Oni? Pred 142 dňami, 2 hodinami a 4 sekundami so Stavrošom. Ale Miňko, keď ja ten sex tak milujem. Počúvaj ma, Kajluška, a no. Ja by som ti vedel, ako v rámci prvej pomoci poskytnúť, vieš, ako by som ti to povedal, čisto nezištne, tak ľudský by som ti vedel poskytnúť pomoc. Počkaj, akože, ty by si normálne, že so mnou, ja by som, že s tebou, akože? Ježiš, ale nie, ďakujem, Miňko, ďakujem ti, ale nemôžem. Pretože, vieš, ja mám takú blbú zásadu, že so šéfom nikdy. No. No a okrem toho som ťa videla v sprche. No však, ale odzadu. Práve, že odpredu.